Ahojte, dnes si spolu namiešame koktail Gin Enjoy. Je to koktail na báze ginu. Je to základná ingrediencia, ktorá veľmi dobre vhodne doplňa ďalšie suroviny, ktoré budeme potrebovať. A to je limetka, čerstvé maliny a bazový kvet. My tu máme sirup z bazy, ale samozrejme môžete si doma pripraviť aj vlastný bazový sirup, ktorým tento drink ochutíte. Je to veľmi lahodný koktail, vhodný pre každú príležitosť, tak si ukážeme ako na to. Dostatočne zachladíme pohár, v ktorom to budeme servírovať. V tomto prípade sa zbavíme všetkého ľadu a do zachladeného pohára dávame jednotlivé ingrediencie. Pridáme čerstvé maliny, 4-5 kúskov, pripravíme si limetku. Maliny jemne rozdrvíme, aby sa uvoľnila aróma a šťava. Pridáme ľad. Môžeme odmeriavať. Bazový sirup. Na záver pridáme citrónovú limonádu. Zľahka premiešame. A nezabudneme na limetku. Nech sa páči, Gin Enjoy.